ten večer, na štedrý deň, sa teda všetky zvieratká zišli pred norou 3 myšiek. Prekvapilo ich, že ich myšky pozvali, ale mali veľkú radosť. Hryska pripravila zo zásob v komore pohostinnie a každý hosť priniesol ešte niečo navyše. Vo svetle bydlikajúcich svetielok a pod stromčekom sa všetci spoločne zabávali, rozprávali a veselili, že môžu byť všetci spolu. Bol tam jeleň Servác, celá rodina Ješková, Múdrasova Minerva, veverička Ryšavka a prišli aj Liškovci, žabiak Emil a pán Chrobák, ktorý na prianie bručal a bzučal vianočné koledy. Myška Ryska pozdvihla svoj hrnček s kakaom a všetci sa k nej otočili. Milí susedia, sme veľmi radi, že ste prišli a oslávili s nami Vianoce. A hlavne vám chceme veľmi pekne poďakovať za všetko, čo ste pre nás urobili. Stromček, jedlo, ozdôbky. Bolo to od vás veľmi láskavé, prehlásila. Zvieratká sa na seba len zmetene pozerali. To vy, pán Emil? Spýtala sa Ryšavka. Kvak, ja nie, ja som nič neurobil, odpovedal rovnako prekvapený Emil. My sme len priniesli večer na chrbte jablčka, nič iné, dušovala sa Ervína Ješková. Hryska, Ryska a Kiska ničomu nerozumeli. Keď to neboli ich zvierací susedia, ako je možné, že večer šli spať a ráno ich čakalo takéto prekvapenie? Všetci medzi sebou štebotali a šepkali si a snažili sa na to prísť. Keď v tom z konára nad norou začuli tichý, láskavý smiech. Čo vy vážne neviete? Bola to Múdrasova Minerva, ktorá vždy poznala odpoveď. Každá z vás sa na svojej výprave niečo dôležité naučila. Každá pomohla kamarátovi v núdzi a nedbala pritom na to, že o niečo príde. A také dobré skutky si zaslúžia odmenu. A hlavne na Vianoce. Ale kto to teda bol Minerva? Ticho zašepkala Hryska. V tom sa v lese ozval cinky linky link, zvuk strieborných rolničiek. Predsa Ježiško, usmiala sa na nich sova. A tak myšky pochopili, že ich pomoc sa im vrátila ako vianočný zázrak. V tej chvíli sa hviezdičky na nebi rozžiarili, z neba začal padať sneh, ľahký ako pierko a pán Chrobák ticho zanútil ďalšiu koledu. Hryska, Ryska a Kiska sa chytili za ruky a všetci začali spoločne spievať. A tak sa lesom Smrkovcom niesla na štedrý deň o nori 3 myšiek. Tichá noc, svätá noc.